Jarné cibuľoviny. Nielenže skrášlia vašu záhradu, ale prilákajú i opeľovače. Snežienky sadíme na jeseň medzi septembrom a novembrom do hĺbky 10 cm vo vzdialenosti 5 až 10 cm od seba. Najvhodnejšia je vlhká, zásaditá a priepustná pôda v polotieni, napríklad pod stromami a kríkmi. Krokus vynikne vo väčších skupinách, vysadený do trvalkového záhona, pod stromami, do trávnika alebo do nádob a kvetináčov. Vyžaduje slnko alebo polotieň a ľahšiu priepustnú pôdu. Rovnako ako pri všetkých cibuľovinách, je lepšie sa vyhnúť premokrenej pôde. Sadíme v septembri až novembri. Modrice dorastajú do výšky 20 cm. Existujú v rôznych odtieňoch, od modrých, ružových až po bielu. Sadíme ich od septembra po december. Na slnečnom mieste rastie rýchlejšie, v tieni vydrží kvitnúť dlhšie. Modrice vyniknú vo väčších skupinách. Pre narcisy je vhodné slnečné, otvorené stanovište, v tieni málo kvitnú. Pôdy musia byť priepustné, v ľahkých pôdach sa im darí dobre za predpokladu dostatočnej zálievky a hnojenia. Vysádzame ich ku koncu septembra, pomerne hlboko, až 15 cm v spone 15 x 15 cm. Hyacint nemá rád mokro, preto ho zalievame iba v prípade, že je pôda úplne suchá. Z jednej cibule vyrastá 2 až 6 listov a strapec kvetov do výšky až 30 cm, ktorý môže mať veľmi pestrú škálu farieb. Sadíme ich ku koncu septembra do priepustnej a výživnej pôdy, do hĺbky 15 cm na slnečné miesto. S rozostupom okolo 15 cm. Tulipány vysádzame do chladnej zeme od septembra do decembra, do hĺbky 10 cm a 10 až 12 cm od seba. Ak sú vysadené predčasne do teplej pôdy, rýchlo vyklíčia a na jar už nemusia kvitnúť. Tulipány potrebujú výživnú zem a plné slnko alebo polotieň. Je vhodné ich vysádzať vo väčších skupinách alebo do hustých trvalkových záhonov. Tak vytvoria nádherné farebné efekty. Ak vás naše video upútalo, prihláste sa prosím k odberu nášho videokanála, alebo nám k videu dajte like.